Potom to vypijem. Škoda púšťať do vody, veď? Podaj mi flašku. Nemáme. Dobre. Poď, kým je ešte čerstvý. Poď. Vidíš toto? Musí byť niekde na blízku samica bobra veveričieho. Čo ti hrabe? Obed. Vajíčka bobra. Z toho budú mladé. Fuj, moč. Poď ideme ďalej, kým nás nechytia medzi. Vidíš to? Hniezdo. V tom hniezde býva taký veľký pavián modrý, dole. Nenávidí vodu, ale ten kokot si to aj tak postaví pri vode. Ja ho nechám. Ale úplne veľa bielkovín má v sebe, tak ho dneska večer ulovíme a zastudená ho zjem, vtedy má najlepšie mäso. A jeho vajca, také varlatá, aby som nebol hnusný, jete si také... Fuj. Hrozne veľká vlna sa tá ďalto asi prehnala. Mali by sme prejsť na druhú stranu, ale budeme si asi musieť postaviť nejakú loďku. Alebo vykašleme sa na to a pôjdeme ďalej tým smerom. A nájdeme si nejakú potravu, lebo už musíme rýchlo doplniť zásoby. Lebo bielkoviny ubúdajú, cukry ani nehovorím, chlpy mi ovísajú na chrbte. Neviem, čo mám robiť už. A viem, poďme si urobiť prístrešok. Aha. Toto si zoberiem. To sa hodí. Na to budem spať dnes. Poď, ideme. Zásobáreň. Pozri sa na to. Zásoby paviána na zimu. Niekde na blízku musí byť ich väčšie hniezdo. Tam pôjdeme jedného uloviť. Poď. Ako vidíte, toto je ich zásobáreň jedla na zimu. Zväčša tu majú nejaké zvláštne, podivuhodné kmene niečoho. Neviem, čo to je, nikdy som to nevidel. Ale vyzerá to hrozne zvláštne. Ochutnám to, možno, že to aj my budeme môcť jesť. To sú hovna. Zátav to, zátav. No ako vidíte, tadiaľ to išlo stádo malých paviánov. Vidíte, tu je mláďa, tu je dospelý. Poď sa pozrieť na to, nech vidia vás. Tu je rozdiel, vidíte, to vyzerá takto. Tak to je dospelý a to je mladý. Nohy majú pomaly jak my, vyzerá to, ak keby nosili vansky, ale také vansky. A vyzerá to podobne. Tu už nie sú, ďalej stopy nikde, ešte hen tam končia. A práve odleteli, takže možno tu niekde nad nami krúžia a číhajú. Asi by sme sa mali radšej odtiaľto vypakovať. Čo si to? Matka. To je niekde matka. Asi by sme mali radšej preč. Poď, poď. Celý čas nás prenásledovali. Ako vidíte, nie sú až také malinké, takže radšej si trúfnú na ich mláďata. Vidíte, pristali vo vode, lovia. To je, ako vidíte, matka
a niekde ďalej je staršie dieťa, staršie mláďa také. Schovaj, teraz akurát sa učia loviť one. Také nutrie, také nutrie. A nejak moc sa im nedarí, ako vidím. Nutrie asi primrzli na spodku. No viete, oni majú asi také vajčiska. Oni hrozne primrznú radi toto na... Ako vidíte, zapadá slnko práve. Takže mali by sme si asi nájsť nejaký úkryt na noc. Musíme si niečo postaviť, hlavne ja. Ty máš pitu. Ale ešte predtým som sa rozhodol, že vám ukážem tieto neskutočne nebezpečné tvory. Tých paviánov modrých zblízka. Pôjdem za ním a ukážem, ako sú nebezpečné. Ako vidíte, tu môžete vidieť nádherné ruiny. To je chrám, ruina chrámu starovekej civilizácie Popo. Nehorázne škaredí ľudia to boli, ale nehorázne pekné chrámy. Vidíte, tento vyzerá ako dva cecky z vemena. A hen tamto, to robili, to stavali podľa údov, telesných údov. Hrozne sa im to páčilo, jak je stavby, neviem prečo. A zbrze sa aj Popo. A ide, hen tam zostala ešte stolička po nich. To vyzerá ako také kreslo, ale už vtedy poznali plasty, debili. Vážne. Už sa začínajú zbiehať všade, lebo za chvíľku začnú loviť veľké nutrie. Takéto nutrie. Začnú loviť za chvíľku. A oni chytajú tak za chvosty. Viete, že oni chytajú nejak lávu. Jebne tú svoju hlavu do vody, sprostu, a loví nutrie. Som sa rozhodol, predtým ako si urobíme prístrešok. Pôjdeme tam dole, za tými pavianmi, za tou malinkou rodítkou a ukážem, ako sú nebezpeční a ako sa proti ním brániť. Môžete vidieť, nechcem ich až tak moc vyrošiť, ale pôjdem až k nim úplne blízko a keď náhodou zautočí, tak uvidíte, ak im čapnem po hlave s mojou mačetou. Hrozne blízko sú. Poďte. Vidíte? Živé, veľké paviány. Nehorázne veľký pavián modrý. Tento je ešte biely, on na zimu trošku je biely. Teraz ich provokujem, aby ste videli. Takto sa provokujú. Poďte! Vidíte? Takto nakoniec som ich odstrašil. Paviánske! Ak ste videli, čím som ich odháňal, tak to bolo týmto. To je mačeta typu 1000. Nehorázne dobrá mačeta to je. Kúpil som ju v Afganistane za 5 eur. Za 5 eur! Sám som tomu neveril. Ale úplne nádherne mi povedal, že nehorázne dobre odháňa paviánov modrých. Sám som tomu neveril, až pokiaľ som to dneska nevyskúšal. A nádherne ich odohnal, ale poďme skôr, než sa naštvú a zožerú nás. A keby náhodou, hento je kukla paviána na tom strome. Vyzerá to divne, ja viem, ale nenechajte sa zmiasť tým, ako to vyzerá. Z toho vyleze hen taký, presne taký istý pavián. A modrý, na leto, modrý! A čo sme našli? Toto je tradičné jedlo, ktoré dávali niekedy Popo. Natierali si na to nutelu. Väčšinou to boli ich výkaly, ale tak. Toto je, vidíte, ako vidíte, bez nutely. Musel tu byť nejaký člen kmeňa, ktorí sú pozostatkami po veľkej civilizácii Popo, ktorá mala 5 obyvateľov aj s topánkami. Ale niečo ich muselo napadnúť. Tu môžete vidieť starý palác z vlády cisára Karota.
A tu máte velikánsky, nádherný múr, ktorý ešte dodneska zostal pozostalý. Nádherný zachovali. A vidíte tie malby na tom? To sú malby, aby proste bojovníkov tak motivovali, že musíte bojovať za svoju krajinu. Nehorázne to fungovalo, každú vojnu vyhrali. Ale nakoniec jeden národ ich zvrhol. Bola to civilizácia Kloktadilov, ktorá ich napadla na čele s cisárom Vegetom. A nedopadlo to až tak moc dobre, ako môžete vidieť. Ale ešte niekto zostal. Ešte zostali. A musíme si dať aj veľký pozor, pretože tuto v leto ešte stále civilizácia Kloktadilov funguje. Ešte prežívajú určité množstvo ešte prežíva. Ako vidíte, tieto ruiny všetky, to bolo spôsobené jedným velikánskym náletom kloktadilských kamikadze riderov, jazdcov, ináč povedané, ktorí prileteli na nehorázne obrovitánskych paviánov modrých. To boli samci, oni dorastajú do veľkosti až nejakých 5-10 metrov, teda takto na nich prileteli. Ale tie bomby by ste neverili, aký to malo účinok. Ešte dodneska tu niekde žijú nenatáčaj mi kokot. Vieš, no. To. Poďme radšej. No ako vidíte, tu sú ešte pozostatky po ich dobytku. To už je celý rozložený. Nedávno zomrel posledný kus. Chovali nehorázne veľkých bobrov a chovali ich na mlieko, hrozne chutné mlieko a perie, s ktorými si dodneska vystielame podušky. Tam na strome môžete vidieť, volá sa to, že chleba a živia sa ním paviány, občas keď nutrie sú primrznuté na dole v jazere a tak dlhý krk a tak sprostú hlavu majú až, aby mohli jebnúť úplne dole, tak živia sa tam tým chlebom. A väčšinou sú tak sprostí, že vidíte tie diery tam. Debili, nie aby zabrzdili, oni tam jebli s hlavou rovno, s tou sprostou ich. A tak najebal, že ten chleba tam ostal a on padol dole. Tam môžete vidieť niekde mŕtvoly. Nie, počkaj, vnútri asi už odviezla dole do vody. Tak sprosté stvorenia som ešte nevidel. Vidíte, tá voda pod nami je hrozne znečistená, tak beriem z nej tento ľad. Jevnem si ho pod tričko a moja sprostá hlava ho roztopí. A potom to nalejem vždycky lepšie než tie canky. Ale to... No poď, ani môžem. Dobre. Len tak sme to vyvezli. Pozrite, kokos, jak je to vysoko. Mohli sme sa zabiť. Teraz opatrne zoskočíme dole. Ideš prvý. Ty sprostý. Ale však aha, takto to musíš robiť. Vidíš? Poď! Bear Grylls sa nikdy nezraní. Prečo? Vieš prečo? Lebo nie je sprostý. Sme na najvyššom vrchole a preto vám chcem ukázať, aký je nádherný rozhľad na okolitú prírodu. Na prírodu. Vidíte, tam je nádherný ostrovček a musíme to bohužiaľ opustiť, túto sprostú horu. A musíme ísť dole cez nehostinné lavíny a paviány. Bude na nás číhať hrozne veľa nebezpečenstva. Poď, idem prvý. Poď, dole, to dáš.
Dole! Poď, ideme. Vidíš to? Vidíš toto? Sú samce paviánov a vedú až tam a ďalej odleteli. Takže je možné, že tam majú hniezdo. A určite tam nájdeme aj mladé a budeme mať mäso. Také dál, záberiem, dívam tam. Pavián! Samec paviána! Videl si to? Samec paviána! Niekde na blízku majú hniezdo. Čaká nás hostina večer. Niečo som našiel. Neviem, čo to je. Ale vyzerá to ako hovno. Videl strážity. Viete ako. Viete ako. Videl strážity. Oni sa tam jebú! Sprosté paviáni. Vidíš to? Vidíš to? Ja nie. Tam vedie naša cesta. Tam niekde je ich hniezdo. Tam. Pičová sú tu. Všetko tu je. Pojebané. Hlavy sprosté. Sme tu. Niekde sme na blízku. Počujem. Počujete? Už mladé volajú, že chcú žrať. Ten starý im hovorí, nech nie sú sprostí. Poď. Poď, ideme si uloviť. Toto mačetou sa dostanem všade. Aha. Vidíte, aká je dobrá? Som včera brusil. Môžete vidieť? Všade. Všetko. To cítim. Cítiš to? Smrad. Velice pozitívna správa. Pretože tu na blízku není mláďa. Čosko, budeš hrať, ježiš. Na mňa útočí. Kde si? Ukáž sa. Svina sprostá. Kadal? Dobre. Idem hore sa pozrieť, ako to vyzerá v okolí. Niekde musia lietať. Radi zbierajú sprosté veci, tak jak sú sprostí. Sú sprostí hlavy. A idem sa pozrieť. Beržil sa pred ničím nezastaví. Si ho odkanalizuje. Asi sem, že? Hrozne veľa. Fú, aký pekný výhľad. Nič nevidím. Nikde nič.
Asi odišli odtiaľto. Išli na zimný spánok. Tam je jedno hniezdo, tu je hniezdo. Všade sú hniezda. Podaj mi kameru. Vidíš to? Tam je hniezdo. Tam, presne to. Tu je ďalšie hniezdo. Aj tu je hniezdo. A hlava sprostá. Nebolo to až tak vysoko. Cítim, že na blízku je nejaké zviera. Ty nebil. Čo to bolo? Skús sa pozrieť tam. To som ty nebil. Nie je to tam? Nebil. Tam! No na to tak ukáž, ty debil. Si nevidíš čo Tatranku? A ja sa bojím. A nie. Kto sa nebojí. Lebo Sprostý. dobre, Horálka. Ja ťa zjem. Ja som Tatranka, ty debil. Musíme doplniť. Dáme si ju na polku, aby si nezomrel. Práve ju zbavujem. Zbavujem ju nadbytočnej vrstvy tuku, akože, že to nie je moc chutné. Takto, keď ju toho zbavíte, keď ju zlečete z kože, úplne vidíte, ako je nádherne mäso, všetko, aj toto, tie nádhernú kožu má, aj vonia nádherne, aj čerstvá, surová, ten má najviac vitamínov a minerálov a inak sprostosť. To zjeme. A hlavne nezabúdajte, že keď ste stratení viacerí, skúste sa deliť a umrieť. Delte sa, piče tam. Vidíš, zvláštne. Je super. Tá Tatranka mi krúti chlpy na lici.
Neviem, čo sa to stalo, ale cítil som sa, ako keby sa takto som sa krútil nejak, ale už mi to prešlo našťastie. Tá horálka bola celá. Som na piču. Ja to už nedostanem. Už sa nikdy odtiaľ to nedostanem. Sme stratení! Vale.